No milí diváci, pozrite sa, poviem to takto, neviem už koľkokrát to točím. Takže tu na tento Diablov stroj a la Fukár je super vec, teda verím v to, že keď si len tak idete oplachnúť auto a chcete ho mať osušené, lebo aby zase sa nechytal prach a bordel na to, tak ručník je použiť blbosť, lebo kým to není pekne aj ručne umyté, tak sú tam prachy, čiastočky, ktoré nevidno moc dobre, oni sa tam schovávajú, potvory. A tými ťahmi to potom doškriabete si ten lak, keď ho máte radi, tak to nechcete urobiť. Takže hlavne v týchto prípadoch som si povedal, že je dobrá vec toto si kúpiť, si myslím osobne, tak som si to kúpil, hej. Takže dneska si to pozrieme, ako to funguje v praxi, hej. Keď máme, toto auto je ošetrené nejakým rýchlovoskom alebo niečím podobným, takže ako to bude s tým spolupracovať. Tak testík tejto batervočky a tohto fukárika. Takže milí diviaci, jedna vec, ak si to teda kúpite, bacha na toto, vie to vcucávať vlasy a predmety, takže s tým treba počítať. Skúšal som to aj ako fan a vysušil vlasy, ale je to rizikové, nedoporučujem teda. Takže na sušenie bicyklov, hlavne zo špár, vyťahnuť vodu, alebo ak sú auta ošetrné prosto rýchlovoskom, voskom, keramikou, hocičím, tak krásne to funguje. A ľudia to kupujú práve preto, aby nemuseli používať sušiaci uterák, ktorý je tam minimálne množstvo, alebo minimálna možnosť, že teda si to poškriabete, ten lak. Ja som si toto kúpil hlavne kvôli tomu, že keď idem na vapku a len to opláchnem celé od vody, tak aby som vlastne mohol to osušiť, hej. Lebo vtedy sa nedá použiť uterák, lebo není to auto úplne čisté, hej, že tam stále ostáva bordel, to treba kontaktné umytie a to človek, hlavne na bielom aute to človek pozná, že vlastne keď robí to kontaktné a keď to auto v skutočnosti čisté a nie je tam ten bordel. Takže hlavne kvôli tomu som si to kúpil, že to viem ofúkať. No vidíme. Sledujte ma, keby náhodou sa pokazil, dám vedieť, lebo či na to je lotéria, hej, jeden buď vyjde a druhý nemusí, takže tak, sledujte ma, budú aktualizácie. Takže milí diváci, majte sa krásne a keby náhodou like, odber, komentár, toto ma poteší a podporí, tak čaute.